Veľký piatok. Bolo okolo 10:00 do poludnia. Pani Giannini bola veľmi unavená a chcela si ísť domov na chvíľku odpočinúť. Ale Gemma jej povedala, neopúšťajte ma, až kým nebudem pribitá na kríž. Musím byť ukrižovaná s Ježišom. Povedal mi, že jeho deti musia byť ukrižované. Potom upadla do extázy, pozvolna rozpela ruky a takto zostala takmer do pol druhej. Jej tvár odrážala súčasne lásku a bolesť, pokoj a totálne spustošenie. Prežívala agóniu spolu so svojím drahým ukrižovaným Ježišom. Aké krásne trpieť so svojím milovaným. Prítomní sa na ňu dívali s nemým úžasom. Kto si z nich napísal otcovi Germanovi? Pozrite sa na Ježiša, ako zomiera na kríži. Takto teraz vyzerá Gemma. Túto smrteľnú agóniu znášala celý deň, celú noc a ešte v sobotu ráno. Bola ponorená v oceáne neznesiteľných bolestí tela, ale ešte viacej duše.